Vítajte u dnešného videa pre našim milovým Gogorin TV. V tomto videu uvidíte niekoľko krátkých scén z jeho tvorby. Dúfam, že si video užijete. Dneska som sa kvôli tomu aj pekne obliekol kvôli vám. Som si dal oblek, ako si mohli povšimnúť. Ne? Ufo porno! Mám zadok na tričku, oh yeah. Na YouTube už pôsobím, neviem koľko. Takže si prečítame najlepšie komentáre z minulého vlogu. Davide, seš Potom jedného dňa sa niečo stalo. Niečo veľké, niečo silné, niečo mocné. A bol to môj penis, kote! A viete, moje kvality sú hľadané stále. Chcel opraviť bicykel. Krém, krém, parfém, krém, rúž, Nutella, šiška, počkať, šiška. Takže zoberete Nutellu, otvoríte Nutellu, stále otvárate Nutellu, prerežete zlaté púzdro, školské pera sú ideálne. Hej. Kill me! Hodaj na to! Sa na to. Vyjebanec. Musím niečo spraviť, aby sa Kalien smel veľa. Nevadí. Ja fakt nechápem, ako by sa to malo používať, akože... Musíme zaspomínať na staré časy. Šiška, šiška, šiška. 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 Ti už načisto jedlo, ty kokot? Ich bin Baumax. Nice to meet you. Ich bin aus Germany. Ich bin a very good girl. Ja, ja, ja. Ich bin Baumax, ich bin aus Germany, ich bin Gogos Bruder. Ja, ja. Sorry, Schwester. Ich bin awesome, ich habe einen großen Schwanz und Bubis. Ich habe große Bubis. Ich bin Baumax. Oh yeah. Oh yeah. Ďakujem, že ste pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípade odber. A uvidíme sa v ďalšieho videa.